Ak ste nás pozerali pred Veľkou nocou, spomínate si, že sme sa venovali nehnuteľnostiam a tomu, ako ich ceny v poslednom roku poklesli. Priemerná cena dvojizbáku napríklad v Banskej Bystrici sa znížila až o 17 000 eur. Ak sa chystáte kupovať byt, ktorý je ešte iba na papieri, určite vás potešilo, že v tomto roku bude ponúkaných najviac nových projektov. Kde však na byt vziať? Máme v týchto časoch vôbec rozmýšľať nad hypotékou? A oplatí sa zobrať si hypotéku aj v prípade, ak by sme chceli kúpiť byt ako investíciu? Vítajte v relácii Peniaze. Vybrať sa do banky alebo využiť finančného sprostredkovateľa. Ono by potom tá profesia finančného sprostredkovateľa trošku strácala zmysel, keby nebol schopný ponúknuť to najlepšie možné riešenie na trhu. Niektoré banky už úroky znížili. Čo sa týka úrokových sadzieb na hypotékach, tak je to veľmi dôležitý parameter, ale nie je jediný. Vybaviť si najskôr hypotéku alebo nájsť vhodnú nehnuteľnosť? Jednoznačná odpoveď je, že najskôr by som si vybavil hypotéku. Má to viacero dôvodov. Mnohí z nás si myslíme, že o hypotéke vieme to najpodstatnejšie, teda výšku úroku v banke. To však nie je to, čím by sme sa mali zaoberať. A ozaj viete vôbec, ako začať? Máte mať najskôr schválenú hypotéku, alebo je lepšie si najskôr nájsť vysnívaný byt? Vajce alebo sliepka? Každému klientovi určite doporučujem, predtým, než sa pustí do aktívneho hľadania nehnuteľnosti, preveriť si možnosti financovania. Vie to urobiť jednoducho buď návštevou pobočky alebo jedným stretnutím s finančným sprostredkovateľom alebo s hypotekárnym špecialistom, ktorý vedia v podstate už na tom prvom stretnutí povedať, či banka akceptuje jeho príjem, v akej výške, aká je približne maximálna výška hypotéky, s ktorou môže počítať, a samozrejme dôležité je aj percento prefinancovania danej nehnuteľnosti. Pred schválením hypotéky má niekoľko výhod. Spomeňme eliminovanie stresu či šetrenie času. Klient vďaka hypotéke naopak tiež zistí, čo si môže dovoliť. Medzi najvýznamnejšie výhody patrí získanie obrovskej vyjednávacej schopnosti. Vopred schválený úver je ako keby mal klient hotovosť, vďaka čomu si vie vyjednať lepšiu zľavu. Takto dokáže ušetriť až 10 000 eur. Hypotéka na nešpecifikovanú nehnuteľnosť alebo tzv. Hypotéka naopak je vlastne produkt, kedy banka na základe aktuálnych príjmov klienta vie schváliť hypotéku, s ktorou ten klient potom môže počítať v momente, keď si vybere nehnuteľnosť. Aplikuje sa to hlavne v prípadoch, kedy môžeme očakávať nejaké zmeny jednak na úrokovej sadzbe, jednak na príjme klienta. Typickým príkladom je, že niekto končí v zamestnaní, prechádza na živnosť, alebo je tam nejaké plánované tehotenstvo. Toto sú typické príklady, kedy dáva zmysel tú hypotéku dopredu predschvaľovať. Pri predschválení hypotéky je dôležité dať si pozor na poplatky účtované bankou, či už pri podpise, alebo ak si do roka nenájdete nehnuteľnosť. Mnohí, ktorí túžia po vlastnom bývaní, sa zamýšľajú nad otázkou: vybaviť si hypotéku na vlastnú päsť v banke, alebo využiť finančného sprostredkovateľa. Ak máte šikovného finančného sprostredkovateľa s dobrými referenciami, s prehľadom na trhu a s dobrými kontaktami v bankách, tak určite by som doporučil jeho využiť. No a naopak, ak má klient akože dostatok času a energie na to, aby si urobil prehľad naprieč trhom, obehal všetky banky, tak asi sa nedá tomu akože nejako odporovať, že prečo by si tú hypotéku nemal vybaviť sám v banke. Ale ja jednoznačne doporučujem využiť akože skúseného hypotekárneho špecialistu. Práve 2 týždne dozadu sme s klientom vybavovali hypotéku, ktorá bola naplánovaná už rok vopred, a pokazili sa 2 veci. Zároveň spravila chybu aj banka, to znamená, našiel som tam ja ako sprostredkovateľ chybu v záložnej zmluve, a o týždeň na to sme zistili, že chybu spravil aj kataster. Štandardne, ak by si klient robil tzv. Samoporadcu, tak by tieto problémy nestihalo odstrániť, lebo je v práci. Samozrejme som na to upozornil banku. Bez toho, aby klient vedel, som prichystal zmluvy a len sa po robote zastavil, a ten proces sa nezastavil niekde, že to nikdy neuviazlo. Týždeň na to sme zistili, že kataster nezapísal obidve blomby na ich list vlastníctva, a keby som to nechal tak, tak sa stane to, že klient nenačerpá, nestihne termín, a tu je v praxi vidieť, že sprostredkovateľ, ktorý je dôsledný, kontroluje zmluvy, tak upozorní klienta aj na veci, ktoré si on nemá šancu všimnúť. Ono by potom tá profesia finančného sprostredkovateľa trošku strácala zmysel, keby nebol schopný ponúknuť to najlepšie možné riešenie na trhu. Čiže nedá sa tvrdiť, že jedna
alebo druhá strana vie ponúknuť lepšie podmienky oficiálne, či už priamo cez pobočku, cez pracovníka banky alebo cez finančného sprostredkovateľa, aby ten klient mal dostať identické podmienky. Našli sme svoj byt snov a tešíme sa, že si ho čím skôr začneme zariadovať. Radosť budúcnosti nám však prekazí správa o tom, že hypotéku nám zamietli. V hlave si preberáme, čo sa mohlo pokaziť. Častokrát ľudia stroskotajú na tom, že idú posledné mesiace na krátkodobú PNku. Na toto by som určite klientov upozornil, aby keď vedia, že budú plánovať nehnuteľnosť, vôbec nešli na PNku, samozrejme, ak je to možné. Takže toto je určite maličkosť, na ktorú si treba dať pozor. Ďalšia vec, ktorá býva taká zaujímavá, je aj to, že aby si ľudia, ktorí majú radi stavkovanie, na toto dali pozor, lebo máme už prípady z minulosti, kedy banka zamietla hypotéku práve preto, že klienti stavkovali. Výška hypotéky závisí od množstva ukazovateľov. Tu je prehľad všetkého, čo banku zaujíma pred jej schválením. V prvom rade je to príjem. Ďalej by som si všímal úverový, bankový a nebankový register. To znamená, my to voláme úverová história. Ďalej je to dĺžka zamestnania alebo podnikania. Ďalej je to stav, napríklad, či je klient slobodný alebo či žiada hypotéku v páre. Banky posudzujú aj to, či mám strednú školu, vysokú školu. A ešte taká samostatná kategória je stav nehnuteľnosti, že či je vôbec založiteľná pre banku a aké sú tam vecné bremena. Zhrňme si 10 najčastejších prekážok pri vybavovaní hypotéky. Okrem spomínaných je to aj platenie si prístupu na sociálne siete s nevhodným obsahom, čo banka vyhodnocuje ako závislosť. Prekážkou môže byť aj vek v prípade, ak je žiadateľ starší ako 40 rokov, neplatenie účtov, nevhodná nehnuteľnosť, jej stav, lokalita alebo bremená. Prekážkou môže byť aj to, ak o hypotéku žiada klient sám, nemá trvalý pobyt na Slovensku, má krátkodobý pracovný príjem alebo pracuje na dohodu. Problémom sú aj neoficiálne peniaze, kedy klient pracuje za minimálnu mzdu a ostatné peniaze mu zamestnávateľ vypláca tak povediac na ruku. Úrokové sadzby sú veľkou témou. Za posledné mesiace sme boli svedkami toho, ako dynamicky rástli, najmä v uplynulom roku. Na druhej strane sme však aj svedkami poklesu cien nehnuteľností. V štúdiu vítam Tomáša Barbariča. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa majú diváci postaviť k téme hypoték? Majú si brať hypotéky teda teraz, alebo radšej počkať? Čo sa týka úrokových sadzieb na hypotékach, tak je to veľmi dôležitý parameter, ale nie je jediný. Pri zvažovaní kúpy nehnuteľnosti sa treba pozrieť takisto aj na vývoj cien nehnuteľnosti a takisto na ponuku nehnuteľnosti v danej lokalite, ktorú zvažujeme. V minulosti sme videli pri tých nízkych úrokových sadzbách, že ponuka nehnuteľnosti bola obmedzená a práve kupujúci sa predháňali v tom, aby preplatili jeden druhého a tým pádom umelo hnali tú cenu nahor. Dnes je situácia úplne opačná. To znamená, že kým úrokové sadzby išli hore, tak záujem o nehnuteľnosti ochladol a vzniká priestor na vyjednávanie kupujúci versus predávajúci. Tým pádom tie ceny nehnuteľnosti idú dolu a takisto vedia poskytnúť predávajúci aj potenciálnu zľavu. Čiže ak si to zoberieme tak, že keď toto všetko zosumarizujeme, tak teraz je celkom vhodná doba na to, keď potrebujeme riešiť a chceme riešiť bývanie, aby som si tú hypotéku zobral a neodkladal by som to. Čo ak niekto ešte špekuluje a čaká na to zníženie ceny nehnuteľnosti? Čo sa týka cien nehnuteľnosti ako takých, tu po tomto poklese, ktorý nastal, očakávame už miernu korekciu, keďže narastli reálne mzdy a takisto klesá inflácia, tak toto bude vytvárať viac a viac kúpyschopného obyvateľstva, ktorý bude mať záujem o tej nehnuteľnosti a pochopiteľne sa v tom krátkodobom horizonte začnú tie ceny nehnuteľnosti otáčať smerom nahor. Európska centrálna banka, od ktorej sa odvíjajú úrokové sadzby, na teraz neznížila úroky. Ako vidíte teda situáciu, čo sa bude diať na tom trhu? Lebo naozaj už celý trh čaká na to, že úroky nad 4% budú minulosťou. Čo sa týka úrokových sadzieb na hypotékach, tak tie sú síce ovplyvnené úrokovými sadzbami Európskej centrálnej banky. Nie je to však jediný faktor. U nás na Slovensku do toho spadajú takisto aj iné faktory, ako sú napríklad konsolidačné opatrenia našej vlády. To znamená, že to, ako si ako štát vedieme v našom hospodárstve. Dnes už sme v situácii takej, že Slovensko sa financuje
za takmer najdrahšie v eurozóne. To znamená, laicky povedané, investori, keby si mali vybrať, do akej krajiny by investovali, ktoré štátne dlhopisy tej ktorej krajiny by si nakúpili. Ak by to bola rovnaká cena, vybrali by si určite krajinu, ktorá má lepšie parametre rozpočtu ako Slovensko. V krajine, kde sa štát financuje drahšie, sa financujú drahšie aj banky a tým pádom ten úver, ktorý si banky musia zobrať, prenášajú aj do cien produktu a tým pádom aj cien hypoték. Čiže suma sumárum neznamená to, že keď Európska centrálna banka zniží úrokové sadzby, tak sa to priamo premietne aj do cien hypoték na Slovensku. Sú tam aj iné faktory. Ale keď zvážujeme to bývanie a keď ešte do toho zoberieme aj tie ceny nehnuteľností, ktoré sa môžu otočiť a v krátkodobom horizonte začať rásť, nezvažoval by som odklad hypotéky, ale rovno by som si začal riešiť teraz. Vieme to nejak porovnať, že zostanem radšej v prenajme a budem teda ešte čakať, hľadať si vhodnú nehnuteľnosť, alebo teda kupovať ten byt hneď? Je to vždy o individuálnom prípade a treba sa na to komplexne pozrieť, posúdiť všetky potreby tých záujemcov o nehnuteľnosť. Sú prípady, kedy podnájom môže hrať príjem a môže byť výhodnejší. Ide najmä o ľudí, ktorí nemajú dostatočný príjem na to, aby si zobrali hypotéku, alebo napríklad nemajú dostatočný objem zdrojov, odporúča sa aspoň 20% z ceny nehnuteľnosti. Prípadne zvažujú, že v krátkodobom horizonte môžu zmeniť lokalitu. V takom prípade je naozaj lepšie pozerať sa po podnájme. Naopak, druhá situácia, kedy mám tie dostatočné zdroje financie, finančná situácia mi dovoľuje zobrať si hypotéku a tým pádom sa viem pozerať po nehnuteľnostiach, treba si naozaj zvážiť a porovnať tie náklady, ktoré som mesačne ochotný platiť, či už na jednej strane za hypotéku alebo na druhej strane za ten podnájom. Ak by som mal uvieť nejaký príklad, tak v širšom centre Bratislavy dvojizbový byt sa dá dnes zohnať za 150 000 eur. Ak si zoberieme, že mám 20% ušetrených, to znamená 30 000, zoberiem si hypotéku o výške 120 000 na 30 rokov, práve tie sadzby hypoték sú niekde okolo od 4% hore, tamto splátka vie výjsť okolo 580 eur. Rovnaký byt a s rovnakými parametrami stojí pod nájom 550 eur mesačne plus minus, čiže tam už je to veľmi porovnateľné, je tam 30 eur rozdiel tých mesačných nákladov a naozaj si treba zvážiť, že či je lepšie pre toho človeka zobrať si hypotéku a ísť bývať do vlastného aj za tú minimálnu cenu. Ja by som uvažoval určite takto. My sme sa v relácii venovali aj tomu, že čo posudzujú banky, keď nám dávajú tú hypotéku. Na čo by ste možno upozornili vy? Je široké spektrum tých vecí, na ktoré sa banka pozerá, keď poskytuje svojim klientom úver. Sú to možno základné parametre, ktoré začínajú nejakým vekom, zamestnaním, potom rodinným stavom, prípadne vzdelaním. Ale na to, aby banka vedela, akú veľkú splátku úveru alebo hypotéky vie svojim klientom ponúknuť, potrebuje si zanalyzovať jeho príjmy a výdavky. To znamená, že okrem výšky jeho výplaty sa pozerá na to, aké úvery klienti majú, aké majú splátky na tých úveroch, či ich pravidelne splácajú, takisto akú veľkú domácnosť majú, počet vyživovaných osôb v domácnosti takisto na to vplýva. No a financie, ktoré ostanú potom odpočítaní všetkých tých výdavkov, by mali pokryť jednak životné minimum a jednak tú budúcu splátku tej hypotéky ako takej. No a potom sú to také možno exotickejšie parametre, na ktoré sa banky môžu pozerať. Jednak to môže byť vaša platobná disciplína, ako platíte faktúry, povedzme, za telefón alebo za internet u mobilných operátorov, alebo takisto sa banky môžu pozerať aj na transakčnú históriu a povedzme, že môžu si vyhodnotiť platby za hazard napríklad aj. Ďakujem vám pekne za praktické a zaujímavé informácie. Ďakujem aj ja. Aj keď sa niekedy zdá, že v porovnaní s okolitými krajinami je naše hlavné mesto malé, predsa len je z pohľadu témy dnešnej relácie v niečom výnimočné. A to svojim prvým mrakodrapom. Veď napríklad taká Praha, hoď je 4-krát väčšia, sa tým píšiť nemôže. Držiteľ Kryštálového krídla, dokumentarista a režisér Jaro Vojtek získal množstvo ocenení na zahraničných filmových festivaloch. Pred 4 rokmi sa pustil do mapovania cesty prvého slovenského mrakodrapu. Ako to dopadlo? Jaro Vojtek je jedným z našich najoceňovanejších dokumentaristov. Nielen doma, ale aj vo svete. Najväčšou výzvou alebo témami mojich filmov je človek, ktorý je vo nejakých vzťahoch, priestore, vo vzťahu iným ľuďom a jeho postoje. Zaujíma ma vlastne jeho nejaká integrita, priestore, v ktorom sa nachádza, jeho osobný názor, ale hlavne ma zaujíma boj toho človeka, väčšinou robím sociálne dokumentárne filmy, s nejakým takým jeho predurčeným osudom, ako sa s tým je vysporiadať. Ja ako keby tie témy si nevyhľadávam, ale ako keby ku mne prichádzajú, že tá inšpirácia si ma nejako sama nájde. Keď myslím na to, že
ako sa žije autistom, tak nejakým spôsobom do mesiaca stretnem minimálne 4 autistických ľudí a už som tam a začínam nakrúcačiem o autistoch. Takže je to nejaké také podvedomé myslenie, ktoré si priťahujem tie témy, ako keby sám. Vlastnosti dokumentárneho režiséra by mal byť empatia a určité sociálne cítenie. Dokumentárista by mal hovoriť o ľuďoch, to je môj názor, o ľuďoch na pokraji, ktorí zapasia so svojím životom, svojou existenciou, a empatia v tom, že mal by tých ľudí pochopiť, ako keby žiť život tých ľudí, o ktorých nakrúca. Nehovorím, že to musia byť len sociálne dokumentárne filmy s inakosťou, ktorú sa tu každý deň stretávame. Tie filmy môžu hovoriť zásadné spoločenské témy, zásadné spoločenské otázky klásť, a to asi ten dokumentárista v sebe by mal mať empatiu, nejaký prirodzený rozhľad, v akej krajine sa nachádza, čo tu ľudí trápi, a tie témy sú všade okolo nás, ale mal by ich vedieť uchopiť a pomenovať a vyťahnuť do toho filmu. Hlavne témy, ktoré sú ako keby za rohom, ktoré sú za hlavným spravodajstvom, že prečo je to tak, prečo tak žijeme, prečo sa tak niekedy trápime, prečo sme niekedy šťastní a niekedy nešťastní. Režisér v posledných dňoch ukončil natáčanie silnej témy o inakosti a na Febiofeste mal premiéru aj jeho netradičný dokumentárny počin o prvom slovenskom mrakodrape. Nakrúcanie o prvom slovenskom mrakodrape 168 bolo pre mňa dobrodružstvo, lebo ja som totálne antitechnický typ a keď som dostal túto ponuku, tak som si povedal, že to je výzva, do ktorej sa určite pustím, lebo je pre mňa obrovsky vzrušujúce postaviť mrakodrap, ktorý odolá vetru, ktorý vydrží ja neviem koľko rokov a zmestí sa tam veľa ľudí. A za tou stavbou som nachádzal ľudí, že proste za všetkým je človek, aj za tou stavbou, aj za tým počítačom, aj za všetkou technikou je vlastne človek. A okrem tej základného príbehu alebo nosného príbehu toho mrakodrapu som nachádzal nejaké také mravenšie životy tých ľudí, nielen stavbárov, ale aj ľudí, ktorí tam chcú bývať. Veľmi som rada, že som takého človeka stretla, lebo je úžasný. V prvom rade človek. Sadli sme si v prvý moment, ako pri prvom natáčaní sme si úplne sadli, s takou ľahkosťou sme pracovali a pre mňa to bol zážitok. Dokument mapoval viac ako 3 roky najväčšiu stavbu hlavného mesta a príbehy ľudí, ktorí sa na nej podieľali. Je to o ľudskej úževnatosti. Posledne si tým ľudí, ktorí sa tam stretol na tej stavbe, pre každého to bola výzva, ako pre mňa natáča ten dokument. Príbeh slovenského mrakodrapu má namierené na európske festivaly a na jeseň by sa mal objaviť aj na obrazovkách RTVS. Kúpiť si byt ako investíciu bolo a je Slovákom stále blízke. Oplatí sa to však aj v týchto časoch? Investičný byt by mal svojmu majiteľovi zabezpečiť pravidelný mesačný príjem a zároveň by mal mať investičný potenciál do budúcnosti. Spravidla pod investičným bytom rozumieme novostavbu. V hľadačiku investorov sú hlavne centrálne mestské lokality. Nevylučujem však, že nejaký investičný potenciál môže mať aj staršia nehnuteľnosť. Obvykle sa nejedná o prvý byt, čiže nejedná sa o kúpu bytu, do ktorého ideme bývať, a zabezpečenie teda vlastnej strechy nad hlavou, ide teda o kúpu druhej alebo tretej nehnuteľnosti. Dobrým predpokladom je, ak máme k dispozícii aspoň tých 20 až 25% z celkového obnosu peňazí, ktorý potrebujeme, a zároveň máme možnosť dofinancovať kúpu bytu prostredníctvom hypotekárneho úveru. Čo sa týka trhu novostavieb, tak povedal by som, že tá cena je tam zastabilizovaná, nie je tu predpoklad, že by tie ceny mali nejakým spôsobom klesať. Práve naopak, ceny nám jemne od začiatku tohto roka narastajú a bude to tak aj v najbližších obdobiach. A čo sa týka ponuky, tak po 2 rokoch takého útlmu na trhu novostavieb vidíme, že práve od začiatku tohto roku prichádzajú na trh novinky s dobrým investičným potenciálom. Povedal by som, že je teraz vhodná doba na kúpu investičnej nehnuteľnosti. Aj pri kúpe investičného bytu dobre zvážte lokalitu, v ktorej sa byt nachádza, a prihliadajte na renomé, transparentnosť a bezpečnosť developera, ktorý ho ponúka. Cieľom investičnej kúpy je ďalší prenájom alebo predaj toho bytu. Čiže v momente, ak si tento byt prevezmem, sa rozhodujem, či ho iba ďalej repredávam novému kupujúcemu s nejakým ziskom, alebo ho jednoducho dozariadím a ponúknem ho na trhu prenájmu a zabezpečím si tak vyplácanie mesačnej renty. Niektorí riešia, že majú peňazí pre bytok a vtedy sa môžu rozhodnúť investovať do bytu. Diváčka Ivana sa však ocitla v úplne opačnej situácii.
v minulom mesiaci stratila prácu. Keďže má špecifickú profesiu, predpokladá, že hľadanie novej práce chvíľku potrvá, možno aj pol roka. Má však hypotéku a splátky sú pomerne vysoké. Viac ako polovica podpory z úradu práce. Aké má možnosti? V prvom rade je potrebné riešiť platobnú neschopnosť včas, čím sa zvyšuje pravdepodobnosť, že sa pre dĺžníka nájde vhodné riešenie. Najčastejšou chybou je, že dĺžník prestane s bankou komunikovať a odkladá riešenie svojho problému na poslednú chvíľu. Preto je potrebné komunikovať s veriteľom včas a informovať sa o možných riešeniach situácie. Je však potrebné zdôrazniť, že na zníženie splátok úveru nie je právny nárok. Ak máte úverov viac, pokúste sa ich refinancovať do jedného úveru. Spravidla tým získate výhodnejšiu splátku a aj úrokovú sadzbu. V zásade platí, že čím dlhšie trvá omeškanie, tým je dlh väčší a problém narastá. Svoje otázky zo sveta financií nám aj vy môžete posielať na mailovú adresu Relácie peniaze. Auto je jednou z najčastejších položiek, kvôli ktorej sa mladí Slováci zadlžujú. Investícia do auta je jedna z najhorších. Ukázal to aj prieskum, podľa ktorého priemerné vozidlo stráca po 3 rokoch v priemere 22,5% svojej hodnoty. Ak už investujete do nového tátoša, dajte si pozor na jeho farbu, aj tá ovplyvňuje jeho hodnotu. Platforma iccars.com analyzovala vlani vyše 1 300 000 trojročných jazdených vozidiel, aby zistila vplyv farby na hodnotu pri ďalšom predaji. Najmenej na hodnote strácajú žlté autá, najviac zlaté vozidlá. Na Slovensku máme asi 800 registrovaných vinárstiev a naše vína dokážu podľa odborníkov konkurovať aj západoeurópskym vínam. Na tohtoročnej medzinárodnej súťaži Vinalis International zabudovalo 29 vinárstiev zo Slovenska. Naopak hlavu v smútku majú francúzski vinári. Tí sú v ťažkej situácii, a to aj napriek tomu, že minulý rok bola úroda hrozna nadpriemerná. Dôvodom je klesajúci odbyt doma aj v zahraničí, ku ktorému sa pridáva i pokles predajných cien. Príčinou je inflácia a skutočnosť, že Francúzi pijú menej vína. Cez veľkonočné sviatky produkujeme veľké množstvo odpadu. Za rok sa odpad na jedného Slováka vyšplhá až na 99 kg. Nie je to však len slovenský fenomén. Podľa organizácie VRAP by z potravinového odpadu bolo možné poskytnúť aspoň jedno jedlo denne všetkým, ktorí trpia hladom. Najväčšími vinníkmi sú domácnosti. Vyprodukujú zhruba 631 miliónov tón potravinového odpadu. Ľudia jednoducho kupujú viac jedla, ako spotrebujú. Správne odhadujú veľkosť porcií a nedojedajú zvyšky. Ďalším problémom sú dátumy spotreby, keď v koši končia aj dobré produkty. Hypotéku neriešime každý deň, čo však každý deň riešime, je investícia do nášho zdravia. A to ovplyvňujú najmä potraviny, ktoré jeme. Či sa do nich oplatí investovať, sa dozviete na budúce. A ešte mnoho iného zaujímavého. Dovidenia o týždeň.